na zonsku smotru muzičnej tvorčosti narodnej tradícii u Pečincoch, ktorá šo otrima na jutre zos obštiny Šid odchodza Mišana špivacka židlova grupa zo Zbikiću, zmahateľ na pišťalky Dušan Đukić, člen Srbského kultúrno-umetnického društva Sviatý Sava i Horvátske kultúrne društvo Šid. A u Vašici Nješka otrimani 33. Jastrebićovo stretnuca na čest pisatelja Blagoja Jastrebića, narodzeného u tim Valalje. Svjatočnost otvoril odbornik Skupštiny opštiny Šid, Đurica Jedelinski, a u prihodnej programi učestovali pisatelje zo z Beogradu, Srimskej Mitrovici, Šidu i Vašici. Prediš, ktorý od rána Pírska za Nješka plánovaná robotná akcia na zakrývaniu pastorálneho doma u Bikiću bude otrimana, keďže chvíľa do púšti na pondelok 16. junija.